Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. A dneska hráme The Classroom 2. After 1 rok, čo sa stal incident s Alexom, Alexa vybral ísť na vysokú školu. Na univerzitu, išiel naspäť na univerzitu. Akt 1. Zober si miesto, Alex. A to sa takto pohybuje. Nemôžeme aj klikať takto. Budeme sa rozprávať o chemistrii. And... Psst. Hej, ty nováčik, poď ku mne. No. Rozprávať sa so mnou na veckách. Teda po hodine na veckách. Tak, deň 1, tak. Meeting the crew. Ahoj, Alex. Ja dúfam, že nevieš, prečo si tu. Počuli sme veľa o tebe a počuli sme o tom masakri. Počuli sme o tom incidente a počuli sme, ako si sa dostal cez tieto veci, všetky veci. A za to, prečo ťa chceme mať v gangu. Melanie je tá zlá baba, ktorá to je jedno. Počkaj, to vám toto schovám. James je ten, kto pašuje testy. A ja som Samuel, ktorý je veliteľ gangu. Počúvaj. Počúvaj naše rozkazy a budeš v pohode. Takže máme na výber. Srať na tvoje príkazy. Idem na moju nohu. Dobre, kľudne idem. Tak vyberte, nesrandujem, toto nebudem čítať ani. Ráno budeme písať 3 testy z našej vysokej školy, čo si pamätáme. Ja a s novým typkom a bude... Dobre, to nebudem čítať asi. Alex bude kopírovať testy odo mňa. A samozrejme bude dávať pozor na učiteľku. No, takže stretneme sa tu po 3. teste. Aha, môžem už ísť. Aha, dobre, ale si pozrieme cyklus. Dobre. Idem. Susame. Od toho jedného. Kam idem? Prehral som. Tak to je veľmi zlé. Máš sem do rožku. Nevidí ma, dobre, to neviem, aké má videnie. Asi by mal ísť k... A počkaj, to mám na ňo kliknúť. Sosaj, do hlavy. Sosaj. Fúha. Nemôžem odtiaľto? To keď budem spamovať? Nie, to čo je? Ale nebudem to hrať poctivo. Teraz sa len preplížime. Joj, skoro. Oj.
Ako z rudla. Tak viete čo, ja radšej to čítam. Srandujem, idem poctivo. Rýchlo, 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 rýchlo. Fúha, dúfam, že auto bude zase dobre, nebudem to natáčať zase na 5. krát. Čau, kámo. Ešte máme to. Ja si to domýšľam sám. Letíme už. Na to nemám ľudí. Dáme to do polky a dojdeme k nemu. Sadni si ty, jedna. Zletami, dámy a páni. Čo ma to nebaví tá? No, táto hra bude mať trochu také chyby. Poď, súsaj. Yes! Tak a teraz už sa musím dostať len do našej lavice. To není až také ťažké. Pibixmo. Nie, chod si sadnúť. Prečo som taký tupý? Tupelo jedno som. Ježiš, ale ja si... Ja to neviem vôbec ovládať ľavou, lebo som práva. Tak. Opisuj. To je najlepší level a už to nedávam. Ježiš, ale už mám táto nervy. Jedna hra. Prečo nemôžem ísť len k tomu? A tu má takýto plný opisovák, aha. Poď, súsaj. A zdrhaj. Nie! Ježiš, tá hra jedna. Вас čo robím, vidíš, že sa tupelo jedno. Idem cheater-klik. Prosím, daj to. Marka. Ježiš, Maria, toto jedno. Bol by ľahšie s ním, že? Poď. Dobre, mám to. Poď, daj to. Yes, konečne! A to máme len 9 minút. No, konečne. Ukážem jedin cyklus. Čo sa bude hýbať? Poď.
Mal som mať pripravenú ručičku. Ručičku som mal mať. Ručičku. Ježiš, prepáč, dámy a páni a sestry, aj neviem čo. Chcem schovať. Dobre, pokračujeme. Tak keď pravíme, aha, to už nejde. Tak to len prvý level bol pokazený. Tak ty si... Prečo sa nehýbal? Prečo to je zamekané? Toto. Lepšie, že som takto, počkaj si vymením myšku. To je blbosť, však s tým som ešte krivý. Ešte viac krivý. Tak to je červené ako lado. Tak a teraz to bude končí. Yes! A ide to jak vodička, vidíte, dámy a páni. Ja už sa mi vykrutuje zápestie z toho. Fú, posledná písomka, to musím dať. To nebude len takto chodiť hore dole. Na jednu druhú. Tá pekne zabudla. Poď. To ma neuvidí. Možno keď je slepá. Skláňam si, budem vyskúšať. To bolo tesné. Ty kokos, to mám jako tesnotky. Som to nemám nastavené. Už som išla aj v polke. A tak môžem to, neviem. Lietame, dámy a páni, znova. Sa podpadám na hlave. Dobre. Skoro. Lebo som to zle. Dobre, takto dole pôjdeme. Takto ho obídeme. No. Škodám, čo musíme ho namieliť. Trochu červenila, ale tak nevadí, už som bola na chvíľka skoro. Tak ona už je červená. Paradajka. Táto červená. A to už je aj takto. Tak nemôžem. Pekne zrúdla, ty. Nezasadla podľa mňa na mňa. To by som si ani nevšimol, čo som slepý, tak nič. Tak to už je pekne tesné. To ako nechápem, jak ma nemohla vidieť. Sa hýb. Fúha. Toto je tesné, dámy a páni.
zase hýbne. Fúha, to už je také tesné, dámy a páni. Jak mám mala vidieť, keď som ani nebol jeho... No teraz som ja, pán učiteľ. Opa, a zase zasekol. Tak len tak prejdeme. To som čo? To už bolo 12, dámy a páni. Tak za tento let's play stihneme asi len tieto 3 písomky. Neviem. Asi ani toto už nestihneme, lebo už na to nemám. A zase tu letáme, dámy a páni. Zase je to jedno. Tak počkajte, len sa tu trochu nakrkám, takže asi timelapse, keď to pôjde v tom mysliacom. Tak žiadny timelapse nebude. Inak zabudol som vám asi povedať vo videu pred minulom, čo bolo z toho douchebagu, že veselé Vianoce, dámy a páni, zajtra sú Vianoce. Niektorí to nevedia. No tak, ten opäť to nevie, tak asi ich nemá rád. Lebo nie, že nevie, ale že sa nevedomuje. No to, ako ja sa do toho nebudem starať, kto nemá rád Vianoce, tak nemá rád Vianoce. Je to úplne jedno. Wow. Teraz už len stačí sa dostať tam. Prosím, dostane sa tam. Tak, ľudia. Ani túto písomku nedám, dám tomu posledný pokus. Dobre, ľudia, ani túto písomku nedáme. Tak, dúfam... To som ani nevidel, nevadí. Dúfam, že sa vám video páčilo. A dúfam, že zanecháte lajky, odbery a komenty a zdieľate video.